V minulom videu som spomínala, že nie všetky látky, ktoré naniesiete na pokožku, vám preniknú aj hĺbšie do pokožky. Avšak existujú 3 spôsoby, vďaka ktorým aj látky, ktoré majú veľkú molekulovú hmotnosť, vedia preniknúť hĺbšie do kože. Takže sú tu 3 možnosti. Ako prvé je úprava látky na menšiu hmotnosť, na druhom mieste je použitie lipozómov a na treťom mieste je použitie látky, ktorá zlepšuje penetráciu produktu, to znamená zosilňovač penetrácie. Ako prvá možnosť je úprava hmotnosti. To znamená, že keď mala nejaká látka vysokú molekulovú hmotnosť a má problém prejsť hĺbšie do pokožky, tak sa zmení táto molekulová hmotnosť na nižšiu, aby vedela krásne preniknúť pod kožu alebo hĺbšie do pokožky. Výborný príklad tohoto je napríklad nízkomolekulová kyselina hyaluronová, ktorá sa nachádza aj v mojich produktoch značky Barbora Lori, ktorá vlastne preniká hĺbšie do pokožky, než jej klasická forma kyseliny hyaluronovej, a to je vysokomolekulová. Druhý spôsob sú lipozómy. Lipozómy sú vlastne lipidové vezikuly, ktoré majú vodné jadro a takisto lipidové membrány. Predstavte si to ako taký guľovitý vačok, v ktorého strede sa nachádza aktívna látka. Vďaka zloženiu lipozómov vie aktívna látka lepšie prenikať cez pokožku a takisto aj do hĺbšej časti kože. Upravenie látky na menšiu hmotnosť alebo uzavretie aktívnej látky do lipozómov je veľmi náročná a teda aj nákladná vec. Preto väčšina výrobcov používa rôzne kozmetické prísady, ako napríklad rôzne alkoholy a glikoly, na to, aby zlepšili penetráciu a aby sa látky dostali hĺbšie do pokožky. Toto je teda tretí spôsob, ako zlepšiť penetráciu produktu a na rozdiel od prvého a druhého spôsobu, kedy sú vlastne upravené len tie aktívne látky, ktoré chceme, aby nám prešli hĺbšie do pokožky, tak v tomto treťom spôsobe to znamená to, že vám vlastne preniknú hĺbšie do pokožky všetky látky, ktoré sa nachádzajú v produkte alebo v kréme. Pri produktoch s takýmito látkami by som bola naozaj veľmi opatrná a prečítala si detailne celé zloženie, pretože tieto látky vám nezaručia len lepšiu penetráciu a prenikanie tých aktívnych látok do pokožky, ale ako som už spomínala, všetkých látok, ktoré sa v produkte nachádzajú, vrátane parfémov, konzervantov a iných nevhodných látok, o ktorých nechceme, aby prenikli hĺbšie. To znamená, že ak sa v produktoch nachádzajú látky ako napríklad syntetické konzervanty, parabény, ftaláty, ktoré sú väčšinou skované pod označením parfum, fragrance alebo aroma, sulfáty alebo chemické UV filtre, aj keď opalovacie produkty by mali byť zostavené tak, aby neprenikali hlbšie do pokožky, bohužiaľ v niektorých prípadoch môžete nájsť aj tieto látky. Tak tieto a iné látky vám preniknú hĺbšie do pokožky vďaka týmto zlepšovákom. Najpoužívanejšie látky na zlepšenie penetrácie produktu, a teda prenikanie hĺbšie do kože, sú rôzne alkoholy, glikoly a látka propanediol. Avšak môžete nájsť samozrejme aj iné. Tieto látky sami o sebe nie sú vôbec zlé. Niektoré majú hydratačnú funkciu a dokážu pomôcť aj pri konzervácii produktu. Je ale problém, keď je zle vyskladaná formulácia a teda recept produktu a s touto látkou sa tam nachádzajú aj iné látky, o ktorých nechceme, aby prešli hĺbšie do pokožky alebo do tela. Preto kozmetike, ktorej nerozumieme, je lepšie sa vyhnúť.